Chcem, aby si vedel, že v našom výlete nejde len o miesta, ktoré navštívíš, ale aj o to, ako ich spolu prežijeme. Tu je to miesto, kde prichádza do hry naša špeciálna služba pre toto Luxury Adventure. Od momentu, kde sa rozhodneš zúčastniť sa tejto dobrodružnej cesty, budeš mať úplnú podporu pred, počas aj po výlete. Som ti k dispozícii pre akékoľvek otázky, aby som ťa uistil, že každý detail bude naplánovaný presne podľa tvojich potrieb a očakávaní. Toto nie je obyčajná dovolenka, ale dobrodružstvo, ktoré sa plánuje mesiace dopredu, aby bolo všetko dokonale pripravené pre našu skupinu. Ale najdôležitejšie je, že pred všetkým tým absolvujeme osobný rozhovor. Ty a ja. Toto je kľúčový moment, kde ja môžem hĺbšie spoznať tvoje túžby, očakávania a obavy. Chcem sa uistiť, že tento výlet nielenže splní, ale dokonca predčí tvoje očakávania.